Veľmi sa na to teším aj vy? Áno, veľmi, ale áno. Veľmi. Máte natrénované? Áno, nie. Ja mám, čo ja mám. Jak sa to natrénujete? Vôbec natrénujete nič, ja že by ste ako? Doma dostávali pomocné otázky a že skús hádať. Nie, musím ale povedať, že sem tam sa nám stane, keď sme napríklad niekde spolu s Marianom. A takže, že skúsime si naživo, nie? To inkognito si strihneme s ľuďmi, normálne s publikom. Jak to sa stáva aj mne? A ako vám to ide? No, taký 6-ročný chlapec došiel, že máme hádať, čo robí. To bolo výborné, nedávno. No, to bolo skvelé, skvelé, a to bolo, to bola situácia, kde som si myslel, že naozaj ma už nič neprekvapí. A to... Čím by si chcel byť, pýta sa ho Marian. A on hovorí, ja by som chcel byť komponátor. Čo? A ja hovorím, komponátor? A on že, no, ne, chcel by som kompenzovať hudbu. Hej. No a keď povedal, že chcel by kompenzovať hudbu, tak od toho momentu sme mali naozaj super deň a vlastne zistili sme, že sme uhádli. A že kam sa hrabú naše nápady a fóry a skomoleniny, keď skrátka chlapec dal tak, že sme odpadli. Mali, koľko mohol mať, 10 rokov, 8? Do 10. Do 10, Dávid sa volal, keď sa nemýlim. Komponátor a chce kompenzovať hudbu. Inými slovami, chce byť hudobný skladateľ. David, chceme ťa poznať. Prihlás sa do inkognita. Veľmi múdry a bystrý chlapec. Čakáme ťa.